Napínavé futbalové momenty vám prináša generálny reklamný partner Slovnaft. Tentokrát dobre zabojoval s 98-čkou Tibor Todd. Jao a spätná prihrávka, na zadnej žrni nebol nikto. S 29 práve Dino Špehar je so svojím obranným blokom. Tak je tu problém, ale problém sa črtá aj na druhej strane. Breda. A čakáme na výraznejšiu zápletku, čakáme na futbalovejší moment. A čakáme na prvú gólovú príležitosť, holý padá v pokutovom území. Môže Dino Špehar. Proti nemu Miloslav Breda. Špehar 1-0. Špehar tlačí sa do zakončenia, ale Breda bol na svojom. Jeden sa už presadil a teraz sa môže presadiť aj druhý, Sobčík. Sobčík pripravuje si to na pravačku, Sobčík opäť iba do Bredu. A toto je možno dôvod na jeden gól. Nie je toho viac. Breda si teraz urobil odvážny výlet, pošmykol sa a zároveň sa zrejme aj zranil. Veľmi nepríjemný. Ďalší nákop, rozbehnutý je Jao. Bol ťahaný za dres. Jao 2-0. 48. Ďalší nákop smerom dopredu. Sobčík už je v pokutovom území. Sobčík nedal gól. Poďme sa na to celé ešte raz. Sobčík len pozdravil Mateja Lukša. Ťažko niečo vyčítať Tiborovi Tottovi v tom, ako sa zachoval svojím centrom, predsa len a práve teraz bude musieť Špiriak riešiť Smekalov šprint. Breda vystúpil von zo svojej brány, ale výborný Ránko na pravej strane má Moronga. Toto je dobrá lopta do pokutového územia. Breda bude rýchlejší.